Bude vyššie ako ja, nebudem vidieť na cestu. Ako si to urobíš? Dobre. Takto sa drží, hej? Predný sa drží, no. Druhý nasadne. A šmykne si sa ako na sánka. Vesla máte? Bez vesiel majú. Dobre. Mohli sme tam zastať, ale všetko si mohla... No to bolo krásne. Dobre. Paráda. Ďalší. Takto isto. Takto. Super. Nemusíš ísť do vody. Tuto si to takto podržíme ťa. A ja si usadnem? Takto, počkaj. On čaká. Drž tu. Držím. Počkaj, Maráňu, počkaj. No, tuto si vezieš ty. Ale tu sedím, alebo tam sedím? Predu sedíš, nie? Tak, obi dvoma rukami sa tu tak, na druhej strane. Tak, super. Sadaj, drž sa. Dobre, počkaj. Dobre, si to. A drží. Čo sa tam deje? Ale stojí v Litvom. Tam nebude mať noho. Ďakujem. Dobre, ďalší.